Je tu ďalší diel série Anglicky s jedlom. V dnešnej lekcii sa budem rozprávať o maznáčikoch. Šedá. Grey. Alebo sivá. Grey. Grey. Ryba. Fish. Duck. Duck. Kačica. Myš. Mouse. Is your mouse grey? Je tvoja myš sivá? Biela? White. Is your cat white? Je tvoja mačka biela? Do you have a white mouse? Máš bielu myš? Máte bielu myš? Do you have a pet? Máš domáceho maznáčika? My new pet is a small fish. Môj. My. Nový maznáčik. New. Pet. Je. Is. Malá ryba. Small. Fish. My new pet is a small fish. Dám ešte tak. Small. Fish. Is this fish your pet? Je táto ryba tvoj maznáčik? Is your dog friendly? Je tvoj pes priateľský? No, my hamster is not very friendly. Nie. Môj škrečok nie je veľmi priateľský. My snake is very friendly. Môj slimák je is very friendly. Veľmi priateľský. Nie slimák. Had. Môj nový maznáčik je malá ryba. My new pet is a small fish. Naša mačka nie je biela. Our cat is not white. Ale sivá. But gray.